Posledné hodiny roka 2022 sú tu a extrémne teplé počasie tiež, a to aj na horách. Dostáva sa k nám veľmi teplá vzduchová hmota až z tropických oblastí. Pocítili sme to dnes napríklad na Záhorí, kde bolo okolo 13 stupňov, v Tatranskej Javorine viac ako 11. Vitajte pri poslednej tohoročnej predpovedi. Teplé počasie máme v dôsledku rozloženia tlakových útvarov nad Európou. Nad Stredomorím a juhovýchodnou Európou je tlaková níž a nad severozápadnou a severnou Európou rozsiahla oblasť nízkeho tlaku vzduchu. Medzi nimi k nám začal prúdiť od juhozápadu veľmi teplý pôvodom tropický vzduch. Slovensko tak zažije nezvyčajne teplý štart do nového roka, kedy budú padať pravdepodobne aj teplotné rekordy. Zajtrajšie maximá sa budú udržiavať v intervale od 10 do 15 stupňov, len pri hmle bude chladnejšie. Ak sa vôbec vyskytnú nejaké zrážky, tak len výnimočne a slabé. Vietor bude fúkať od juhovýchodu až juhu rýchlosťou do 25 km za hodinu. V noci na horách zafúka ešte prúdko až búrlivo. Aj počas silvestrovskej noci až do zajtrajšieho predpoludnia sa očakáva výskyt hmiel s dohľadnosťou len do 50 až 200 metrov. Posledná noc v roku bude oblačná až zamračená lokálne s hmlami a s riedkavými slabými zrážkami. Na horách a ojedinele aj v nižších polohách bude aj zmenšená oblačnosť. Do rana sa ochladí na 6 až 0 stupňov. Vraví sa, január dobrý je, keď chotár bielie. Začiatok roka však pripomína skôr jesenné, hmlisté a teplé počasie. Na západnom Slovensku privítame nový rok polojasným až oblačným počasím a bude veľmi teplo od 9 do 15 stupňov. Na strednom Slovensku bude v nižších polohách skôr oblačno až zamračené, ojedinele rátajte s hmlou a výnimočne aj so slabými zrážkami. Na horách a lokálne aj v nížinách bude len malá oblačnosť. Teplota 6 až 12, lokálne aj viac stupňov. Na východe Slovenska bude zajtra tiež oblačno až zamračené, ojedinele so slabými zrážkami. Vo vyšších polohách a miestami aj v nižších sa očakáva aj zmenšená oblačnosť. Teplota 6 až 11 stupňov, pri zmenšenej oblačnosti na severe môže byť aj viac. Nový rok na horách bude krásny, prevažne slnečný, len na podhorí sa lokálne vyskytne hmla alebo nízka oblačnosť. Bude inverzia a tá sa prejaví vo výške 1500 metrov teplotou až okolo plus 12 stupňov. Tlak vzduchu ten sa zajtra meniť nebude. V pondelok bude takéto počasie pokračovať a zostane aj teplo od 6 do 10 pri zmenšenej oblačnosti do 14 stupňov. V útorok sa vzduch mierne ochladí na 5 až 11 stupňov. V počasí však žiadna výrazná zmena, len ojedinele môže slabo mrholiť alebo sprchnúť. V stredu sa zrážky vyskytnú len ojedinele a bude o niečo chladnejšie, 2 až 9 stupňov. Vo štvrtok bude na mnohých miestach pršať alebo sa vyskytnú prehánky. Vo vysokých, neskôr už aj v stredných polohách snehové, pri teplote od 6 do 11 na severe okolo 3 stupňov. Poďme sa ešte pozrieť, ako ste trávili Silvester. Napríklad v Brezne vám dnes mrholilo. Ani v Terni nevyzeralo dnešné počasie ako typické silvestrovské. Za to Šaštín si posledný deň v roku vyslúžil slnečné a takmer jarné počasie s 12 stupňami. Na záver vám za celú redakciu počasia ďakujem za vašu priazeň v uplynulom roku. No a do nového roka prajeme veľa zdravia, lásky a najmä rodinnej pohody. Prežite veselý Silvester a dovidenia zajtra.